Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejná. No, leitmotívom tohto týždňa boli pre všetkým demonstrácie akože na ochranu kultúry a akože na ochranu spravodlivosti, čo je úplne absurdné v tom zmysle, že nikdy sa nekrivila spravodlivosť tak hrubozrným spôsobom ako za Matoviča. A teraz čo prichádza len naprávanie hrubých nezákonností, ale tak žijeme v orwellovskom svete, takže pravda nie je to, čo sa hovorí, ale pravda je niekde úplne iné. Skoro by som povedal, že pravda je presný opak to, čo sa hovorí, ale však v poriadku. Dobre, poďme teraz k... Nebudem sa do hĺbky zaoberať princíp, prečo sa to stalo, nakoniec mal som viacero relácií, ale predsa len poviem zo pár takých poznámok. Niet pochyb o tom, a nikto to nemohol vyvrátiť, že všetky personálne zmeny v rezorte kultúry boli lege artis, teda v plnom súlade s kompetenciami, ktoré má zriadovateľ, to znamená ministerstvo, a nie je možné ich vecne legislatívne alebo právne spochybniť. Systém je nastavený tak, že šéf rezortu má právo dohodnúť sa alebo rozhodnúť o tom, s kým chce spolupracovať v rezorte a kto požíva jeho dôveru. To, že či sú to ľudia, ktorí sú na druhej strane, majú iné názory a tak ďalej, je v zásade ich problém. Ale dobre, nebudem teraz ísť do detailov, princíp. Dialo sa to vždy a nie vždy, ani zďaleka nie vždy, boli takéto historické veci. A teraz poďme k takej inej ešte záležitosti. A to je to, že kam idú tie demonstrácie, kde je tá hranica. No. Opozícia samozrejme zvolala mimoriadnu schôdzu aj mimoriadny výbor v polovici leta, kedy samozrejme ľudia nie sú na Slovensku a je naozaj otázne, či nemohli počkať ešte nejaké 3 týždne, keď bude štandardná normálna schôdza. Potrebovalo sa urobiť teatro. Koaliční poslanci na to reagovali štandardným spôsobom, nepotrebujú byť súčasťou toho teatra. Povedalo sa, čo sa povedalo. Bude zvolaná mimoriadna schôdza. V tejto chvíli neviem presne povedať, či teda bude zvolaná v zmysle, že bude uznášania schopná. Aj som si myslel, že určite nie, ale samozrejme zaregistrovali ste iste všetci vyjadrenie predsedu vlády, že súčasťou odvolávačiek malo byť aj odvolanie podpredsedu parlamentu Šimečku. V tom prípade by sa asi zišla, ale ja si myslím, že úplne v pohode by bolo, keby sa to odsunulo na septembrovú schôdzu. Čo chcem povedať a čo je podstatné? Samozrejme, že opozícia bude mať priestor povedať všetky svoje výhrady. Nie je zvykom, že by sme schôdze na odvolanie a členov vlády nejak limitovali, ale budú normálne v štandardnom termíne, kedy bude normálna veľká schôdza, tak urobia sa mimoriadne schôdze na odvolávanie ministerky Šimkovičovej a ministra Suska. Tam si povedia, čo chcú, no a potom príde hlasovanie, ktoré samozrejme bude jasné. Z definície koalícia asi nemôže nechať kecať do personálnych otázok opozíciou a premiér jasne, jednoznačne a bez akýchkoľvek pochybností vyslovil dôveru ako ministrovi spravodlivosti, tak ministerke kultúry, čo nie do čom výsledok je v zásade jasný. No teraz poďme k takým veciam, ktoré ma aj celkom pobavili, a to bolo, že teda opozícia vyzýva prezidenta, aby on teda vstúpil do toho. No, akože kvázi sporu, alebo čo to je. Tak ja chápem, že nie všetci občania Slovenska sú politológovia, nie všetci majú takéto vzdelanie, nie všetci vedia, aké sú ústavné kompetencie jednotlivých ústavných orgánov.
Ale tak teda pre tých, čo nie sú tak celkom zorientovaní, tak to hovorím aj pre opozičných voličov. Prezident nemá právo robiť zmeny vo vláde bez dohody, bez aktivity, bez iniciatívy premiéra alebo väčšiny parlamentu. Čo prezident, keby aj just mal zásadné výhrady k práci jedného druhého ministra, tak nemôže urobiť nič viac ako bežný človek, verejne to deklarovať a tým to skončí. Čiže vyzývanie prezidenta, aby do toho vstúpili úplne smiešne, je to úplne nepochopenie, alebo ja neviem teda, čo oni chcú. Ľudia z opozície žijú v nejakom takom mentálnom svete, že prezident je súčasť opozície a jeho zásadnou úlohou je naplňať program opozície. No oni si asi nevšimli, že teda už není Korčok, a teda že nie je Korčok ich prezidentom, alebo teda prezidentom na všetkých. Že už nie je Čaputová prezidentkou. A teda očakáva to, čo by asi očakávali od toho ich ikony dokonalého Korčoka. Od Pellegriniho nemôžu, lebo napriek všetkému to nie je Korčok. A napriek všetkému, napriek tej hysterii, napriek všetkým tým rečiam, jednoducho väčšina ľudí, väčšina občanov, väčšina voličov povedala, že nie, nechce Korčoka. Nechce, aby prezident bol nástrojom opozície. Ja viem, že ich mentálnom svete je to ťažké, tak ho vyzývajú, aby urobil čo? Stretne sa s premiérom, stretne sa s ministrami a čo povie, že dobre, robte tak alebo onak, alebo čo, čo vlastne on môže urobiť. Však dobre, diskutovať môže, ale je úplne absurdné, že oni očakávajú, že bude naplňať ich program. Ja neviem, v akom mentálnom vesmíre oni žijú, ale však dobre. Na druhej strane zase povedzme si, aké sú jeho správania. Je fakt teda, že nevetoval žiadne zásadné zákony, teda pokiaľ viem, žiadne ešte nevetoval. A že najväčšia vzbúra voči tejto koalícii, v úvodzovkách vzbúra bola, že nás naťahoval, teda vieme, že podpis zákona o STVR prišiel, tuším, 22.30, bol podpísaný, 23.40 vyšiel v zbierke. Takže naťahoval to do poslednej chvíle a nevedeli sme teda čo a tam... Viete, ono je to tak, že podľa ústavy, ak do 15 dní prezident nevráti zákon parlamentu, ale ani ho nepodpíše, on automaticky vstúpi do platnosti. Problém bol v tom, že zákon bol prijatý tuším 11 dní pred účinnosťou a tam by vznikl veľký legislatívno-technický ústavný problém, takže naozaj sme to riešili, naozaj sme diskutovali, naozaj sa pamätáte, v jednej relácii som teda hovoril, že to bude divoké a že nevieme, čo sa stane. No a nakoniec teda to podpísal, takže nič sa nestalo, ale naťahoval nás, hej, boli to také nejaké veci. Druhá vec je, že samozrejme veľmi dobre si pamätám, že keď bola diskusia o tom, že bývalý štátny tajomník Gašpara, teda syn Tibora Gašpara, sa mal stať šéfom SIS-ky, tak prezidentka povedala, že to nie je priorita, nechala to tak, potom musel sa urobiť nový štatút. Keď koalícia hovorila, dobre pani prezidentka, máte problém s touto osobou, s týmto menom, sme ochotní, ak budete komunikovať, navrhnúť niekoho iného, hovorilo sa o poslancovi Saloňovi, ktorý tiež je z tejto oblasti a dlhodobo sa aj v parlamente zaoberá spravodajskými službami, žiadna reakcia, žiadna odpoveď. Vtedy ešte predseda parlamentu povedal, že prezident nemá čo... zasahovať do personálnych kompetencií vlády. Vláda má plnú zodpovednosť nad exekutívou. On samozrejme musí odobriť, že či daný kandidát spĺňa všetky ústavné kritériá, vzdelanostné, počet rokov praxe, odbornú kvalifikovanosť. Ak to je, tak na osobe by nemal nejakým spôsobom bazírovať alebo vymýšľať, robiť prieky. No a bohužiaľ je koľko to? 46, 48, 60 dní. Už neviem presne, koľko je v úrade. A Gašpar nie je menovaný za šéfa SIS-ky. Ako neviem, vlastne sa nič nedeje, lebo štatút je taký, že vlastne námestník alebo poverený námestník má de facto všetky kompetencie, takže nejak zásadne to nehorí. Ale nechápem celkom teda počínanie prezidenta Pellegriniho, ktorý...
sa tak ani ja neviem, on si nezískava tým pádom ani opozíciu, lebo však pre ňu je príliš vajatavý, alibistický, neviem aký, ale ani koalíciu, však raz niečo povedal, no tak ak má problém s pánom Gašparom, má povedať, OK, tieto a tieto výhrady sú, dajte iného. To, čo vlastne koalícia vyzývala predchádzajúcu prezidentku, že ak máte problém, vydeklarujte tie dôvody a my samozrejme sa poradíme a prípadne zmeníme nomináciu. Takže naozaj nie vždycky celkom chápem počínanie prezidenta, ale to neznamená, že sa stane nekritickou figurkou v rukách opozície. Poďme k ďalšej téme. Dnes a denne počúvam a novinári vyvolávajú a vytvárajú všelijaké konšpirácie, že na jeseň bude nejaká veľká zásadná kríza a rekonštrukcia vlády a že sa budú vymieňať rezorty a neviem čo všetko. A stále samozrejme sa hrá na ten akože spor medzi Hlasom a SNS-kou o post predsedu parlamentu. No tak k tomu poviem zo pár zásadných poznámok. Jednak bol som svedkom extrémneho prekrútenia, extrémnej manipulácie mojich vyjadrení v denníku Aktuality a teda už si veľmi, veľmi dobre rozumiem, či niekedy ešte budem s nimi komunikovať, ktorí úplne posunuli a totálne zmenili význam mojich slov. Ja som to potom už x-krát komunikoval, takže ešte raz to poviem. Čo sa týka nároku SNS, alebo konkrétne Andreja Danka na post predsedu parlamentu, pokiaľ tento jeho nárok, táto požiadavka bude podporovaná Smerom, tak samozrejme nemá prečo SNS od nej odstupovať. Ja neviem, ako to skončí. Ja jasne dokladujem a deklarujem, že kvôli tomu sa nerozpadne koalícia. Ja jasne jednoznačne hovorím, že argumenty, ktoré sú, že traja významní koaliční činitelia, aby mali mať viditeľné ústavné funkcie, má svoju validitu, relevanciu, môžu sa s tým niekto stotožniť, nemusia sa stotožniť. Tento ani nie je spor, ale povedzme táto diskusia nie je uzavretá. Už to prebleskuje v médiách a v podstate už sa o tom písalo, hovorilo, že teda Hlas nám pod SNS-ke ponúkol Miri, teda post alebo rezort, kde je teda Hlas. Takýto obchod SNS odmietlo. A teda bude sa na tom rokovať, ale ja neviem, ako to dopadne, ale nie je to tak, že nejaké úplne trapné handrkovanie. Keby išlo iba o fleky, že ty máš toto, tak to je naozaj vec, by som povedal, systémová. Ešte raz. Nerozpadne sa kvôli tomu vláda. Nie je to spor, je to diskusia. Aspoň nie je spor v tom zmysle, že by sa to vyhraňovalo. No uvidíme, ako to skončí. Poďme ešte k tým ako keby veciam, ktoré kvázi rozdeľujú koalíciu. Do druhého, tretieho čítania pôjde zákon o FARA. Sú nejaké diskusie, ale neviem ešte výsledok. My sme jasne jednoznačne deklarovali, že pokiaľ sama na základe požiadaviek našich koaličných partnerov úplne vykastrovať ten zákon a to tým, že nebude označenie tých organizácií, ktoré poberajú zahraničnú pomoc, že sú príjemcami, tak naozaj taký figový list my nebudeme podporovať, radšej to stiahneme. A je to možno aj nátlak voličov Smeru a Hlasu a predovšetkým Hlasu, aby teda povedali, že čo si ich voličia o to myslia, či chcú alebo nechcú, aby to takto bolo. Ako dať také, že dobre, budú musieť mať transparentné účty a tak, kto bude vyklikávať, kto bude hľadať, investigovať v nejakých zašmodrchaných, neviem, web stránkach na preklikať sa 10 krát, aby zistil financovanie. To naozaj nie. Niektoré inštitúcie, ktoré sa vydávajú za nadstranické, ktoré by akože prieskumy verej mienky, alebo demagogeska, alebo konšpirátori, alebo neviem čo, nech je jasné, kým a čím a z akých prostriedkov sú financované. A nech je to úplne jasné, že áno, títo ľudia dostávajú prostriedky mimo Slovenska.
To je podľa mňa legitimné. A bez toho, aby to takto bolo v zákone, tak naozaj nemá zmysel, aby taký zákon vyšiel. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je to, že spôsob sexuálnej výchovy a všelijakí progresivisti a aktivisti a novinári chcú chodiť na školy a tak, tak na to minimálne musí byť informovaný súhlas rodičov a právo ich povedať, že nie, nechcem, aby moje dieťa bolo na niečom takom. A potom samozrejme, ten základný problém je v tom, že my sme tu mali aj za socializmu nejakú pseudo, teda sexuálnu výchovu, ale naozaj musíme ustriehnúť to, aby sa tam nehovorili najnovšie výstrelky progresivizmu o x pohlaviach a podobne. Čiže na toto chceme dávať pozor a chceme robiť všetko preto, aby takéto veci sa na školách nerobili. Troška sa to nepáči ministrovi školstva, odkazuje nás na naše rezorty. Zase nič z toho zásadné nevyvodzujte. To, že zoberme si, ako to bolo v minulom volebnom období. Jeden koaličný partner druhého nazýval idiotom, vrešťal od besnoty, na ňoho posielal ho kopať hroby a tak ďalej. Teraz, keď povie nejaký minister koaličnej vlády na toho druhého, že starajte sa pre všetkým o svoje rezorty, tak už z toho robia, ja neviem, pomaly vládnu krízu. Nič takéto nie je, ale Slovenská národná strana ako súčasť koalície má právo dávať nejaké červené čiary a povedať, že dobre, však sme v koalícii, ale prišli sme preto, aby aj v iných rezortoch sme povedali, ale toto naozaj nie je. Toto je v poriadku, riešte si 95% agendy, ale máme zásadný problém s tým. A rešpektujte to. Takže toto je to a samozrejme Drucker je dostatočne inteligentný, aby chápal v istý kontext, chápal, že to nie je rok 12, kedy mal Smer 84 mandátov a nemusel sa nikoho pýtať, nemal koaličných partnerov. Jednoducho držíme väčšinu a nemôžeme neakceptovať červené čiary partnerov. No, bude tam toho ešte viacej. Pred schôdzou, ktorá začne 10. Určite bude koaličná dohoda, koaličná rada. Tam sa všetky tie veci prejdú. Vtedy sa dozvieme, či a v akej forme pôjde ten zákon FARA. O mimovládkach, ich označovaní, ako to bude s tým školským zákonom. My sme robili asi 10 zákonov, ich postupne budem teda hovoriť a prezentovať. Jeden z nich je v rámci Lex Attentát a jeho práve na odpoveď. A o väčšej ochrane v podstate verejných činiteľov v zmysle, že pokiaľ bezostyšné niektoré médiá, o nich píšu lži, nepravdy alebo pravdu skresľujúcu vec, tak majú právo v rovnakom rozsahu, v rovnakom čísle, respektíve v najbližšom čísle, dať právo na odpoveď a povedať, čo si o tom myslia, respektíve dať veci na pravú mieru. No a teraz poďme ešte poslednú vec. 1. augusta vstúpil do platnosti zákon o audiovizuálnom fonde a o fonde na podporu umenia. Cieľ je jednoznačný. Najprv si povedzme, aká bola hysteria, aké boli besné reči o tom, že čo všetko sa stane, že koniec sveta, budú tam stranickí politici, budú tam nejakí iba úradníci a že jak budú likvidovať kultúru a neviem čo všetko. No a potom vyhlásenie nejakých akože nezávislých producentov prišlo. Mali extrémny problém, že jeden nezávislý producent navrhol Štefana Dlugolinského do audiovizuálneho fondu. Štefan Dlugolinský je človek, ktorý začínal ako asistent produkcie a skončil ako prvý námestník generálneho riaditeľa a zároveň programový riaditeľ STVčky. Mnohí si na titulkoch ikonických relácií s Lasicom Satinským, veľké revuálne programy, všetko možné aj nemožné nájde v titulkoch jeho meno. Je tisíce a tisíce programov, ktoré on urobil, vyprodukoval. Podotýkam, že nikdy nerobil spravodajstvo, nikdy nerobil politiku. Je to človek od špiku kosti z oblasti filmovej a televíznej branže. Extrémne sa tomu rozumie, je za ním obrovské množstvo práce a má jedinú chybu. Nie je z tej správnej partie. Takže samozrejme, nechápem celkom tú besnú hystériu, ktorá je okolo neho, ale však v poriadku.
Ja si myslím, že to je iba najlepšia referencia, že je to správny človek na správnom mieste, rozumie sa tomu. Jeho kompetentnosť a kvalifikovanosť nemožné nikto objektívny spochybniť. A viete, používa také veci, že on pôsobil za Kubiša v televízii, to čo je pre Boha? To čo, to, ako môžeme sa pozrieť na tých iných producentov, že čo oni robili v 90-kách, čo robili za socializmu, komu oni ako keby prisluhovali, to čo má byť, to sú tak chore veci. Ja už neviem, nemajú žiadne argumenty, tak začnú robiť hystériu. Nie. Som veľmi rád, že audiovizuálny fond prešiel zákon, aký prešiel. Som veľmi rád, že aj nezávislí producenti tam navrhli okrem iných aj kvalifikovaného človeka, ktorého si ministerstvo osvojilo. A som veľmi rád, že tento človek veľmi zásadne a kvalifikovane prispeje pri posudzovaní filmových projektov. Takže držím mu palce a som veľmi rád, že sa dostal do tejto zodpovednej funkcie. No a teraz poďme na fond na podporu umenia. Čo to bolo rečí? Čo to bolo hysterických záchvatov? Čo to bolo tých, kto tam prebeha bude, že koho tam ministerstvo vymenuje, že to budú sami politici, že to budú neviem čo? No tak poďme si pozrieť aspoň tých, ktorých ja sám osobne poznám. Je tam jeden jediný úradník ministerstva kultúry, ktorý je hlboko zorientovaný v problematike a nie je to žiaden nejaký adlatus, je to človek plne rešpektovaný aj kultúrnou obcou, je to pán Grúdka. A všetci ostatní sú nespochybniteľné profesné autority, tak ako som hovoril. Richard Rikon, významný hudobník, viete veľmi dobre, že to je klavírny mák, ktorý si ešte troška pamätáte, Superstar, tak tam vlastne hral všetky tie veci, bol obrovský talent, ja si myslím, že sotva máme lepšieho klaviristu, človeka, ktorý je známy po svete. Nie je pochyb o tom, že hudobnému umeniu sa jednak teda dlhodobo venuje, jednak, že to je človek, ktorý má vysokú autoritu a samozrejme je úplne absurdné, nemá žiadne stranické veci, nikdy nebol v žiadnej strane, nikdy sa stranicky ani politicky neangažoval, je to odborník v plnej miere a akože útočiť na ňoho je ako znak úplnej úbohosti, alebo ja už ani neviem, ako to nazvať. No, potom Julius Lomenčík, docent literatúry, špičkový odborník, má fest prehľad. Zopárkrát som bol pozvaný prednášať ako šéf vydavateľstva jeho študentom. Pozná všetkých slovenských spisovateľov, priebežne sleduje slovenskú literatúru. Myslím si, že je plne kvalifikovaný a jeho on, teda je pravda, že voči jeho menu sa nič teda ešte nenašlo. Hľadali a nič nenašli. Naozaj, žiadna väzba na akúkoľvek politickú stranu, žiadne stranické politické angažovanie. Človek, ktorý žije slovenskou literatúrou, má obrovský prehľad, je kompetentný, má rešpekt. Tam naozaj neviem si predstaviť čo, ale viete, to už človek nikdy nevie. Tak ja preventívne poviem, že ani nehľadajte, nič na ho nenájdete. Naozaj je to tak, ako som povedal, nespochybniteľná profesná autorita. Ďalší, Ondro Zimka, no jasné, okamžite ho skadrovali do tretieho kolena. Najprv dali, že to teda jeho otec 86-ročný, no tak to potom pochopili, že to asi nie. Je to veľmi talentovaný sochár. Raz sme boli aj v relácii u Šiváka v Teatrovike. Človek, ktorý má veľa na významných verejných priestranstvách jeho sochy, pozná ľudí z branže, má autoritu medzi nimi. Samozrejme, za to, že napísal podporný status a ministerke, tak už je koniec sveta, už neviem čo všetko. Akože chore. Ľudia, ktorí sú v nejakých, majú dozorovať nejaké kreovanie komisií, tak akože čo majú byť? No áno, nie je to ich človek. A každý, kto nie je úplne, že ich, nekriticky, tak akože okamžite je odpálený. No tak to sa dalo čakať, ale takisto žiadne väzby na akúkoľvek politickú stranu, žiadne verejné vystúpenia, žiaden anti, jak sa to volá, no, Táňa Pavhofová a podobne, čiže aktivista, len rešpektovaný sochár. A posledný,
z tých, ktorí ešte tam je, Jan Hrkút, významný filozof, estet z Katolíckej univerzity, áno, asi nie je to fanúšik progresivizmu a duhových prideov, no tak to ich, ale je to rešpektovaný človek s publikačnou činnosťou, ktorý robí na pomedzi filozofie a estetiky, takže plne kompetentný. Tiež na nič nemajú, je to chore, ak idú po ňom. Dobre priatelia, toľko tento týždeň, tak prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité, budem to čítať, dovidenia, do počutia.